Čo revieš? Budeš mať nového súrodenca? Nie. Perla, všade som ťa hľadala. Amália, teraz nemôžem. Môžem tu zostať? Áno. Prečo reve? Nový súrodenec? Nie, už som sa pýtala. Skončili prázdniny a ja chcem byť doma. Čo také super je doma? Počítač? Dlhuješ mi láskavosť a 5 eur. Čo to je? Je tam vož. Dala mi ju Lenka. Musela ešte ostať doma. A zajtra 5 eur. Díky, máš to u mňa. Nemáš ešte jednu?